Do you want to know about allergy? Chcete niečo vedieť o alergiách? So by adding beta-glucans, the 1316 beta-glucans, back into your diet, you improve resistance to infection and you protect against allergy. They're two sides of the same coin. V skutočnosti táto minca má dve pozitívne strany. Vy keď pridáte ten beta-glukán do svojej potravy, tak jednak v podstate zabránite alergiám, ale zároveň v podstate aj pomôžete aj proti zápalom. Okay, again, it's a little bit technical. Znova, je to trochu technické. These are Th2 cells and Th1 cells. Toto sú v podstate bunky TH2 a TH1. And the important thing to know is that Th2 cells are very involved in allergy. A treba vedieť, že bunky TH2 sú majú veľkú spojitosť s alergiami. You need to have some, but it's important to have the right ratio of Th1 and Th2. Potrebujete mať nejaké, ale zase je dôležité mať správny pomer TH2 a TH1. Now, if you're eating these 1316 beta-glucans, they stimulate a certain kind of macrophage, which then instructs the naive T helper cell to become Th1, which is anti-allergy. Keď máte dostatok toho beta-glukánu, tak to v skutočnosti spôsobuje, že tie makrofágy motivujú nejaké veľmi naivné tie bunky TH0, aby sa z nich stali bunky TH1. Oni sa pretransformujú. If you take the beta-glucans away, then this message is defective and the naive T helper cells then become Th2. Now you have an allergy problem. A keď nemáte dostatok toho beta-glukánu, tak v podstate tá komunikácia od toho makrofágu v podstate vôbec k nej nedochádza a v princípe z tej TH0 sa stane TH2 a máte problém s alergiami. If you want to treat the problem, you simply put the beta-glucans back into the system and now you're forming Th1, which is anti-allergy. Keď chcete tento problém zvládnuť, tak znova tam dáte ten beta-glukán, čo spôsobí antialergickú v podstate zlepšenie. Now, allergy used to be very rare. Alergie zvykli byť veľmi zriedkavé. Because we used to eat large amounts of 1316 beta-glucan. Pretože my sme zvykli jedávať veľké množstvo 1316 beta-glukánu. Because we used to consume foods which had high levels of yeast. Pretože sme zvykli jedávať jedlá, ktoré majú veľmi veľký obsah droždia. This is what traditional unfiltered beer looks like. Takto vyzerá tradičné nefiltrované pivo. In about 1950, the brewing industry started to use ultra or microfiltration. Zhruba v roku 1950? In 1950. Okay, zhruba niekde okolo 1950 začal ten pivárenský priemysel používať filtráciu, respektíve mikrofiltráciu. And so now we have clear beers. Takže teraz máme takéto priezračné pivo. Most of the beta-glucans have almost all gone. Takmer všetok beta-glukán je preč. The other source of beta-glucans were organic fruits and vegetables. A ďalší zdroj beta-glukánu boli organické plodiny, ovocie a zelenina. So in these spots there is a certain amount of yeast which contains the same 1316 beta-glucan. Tam v tých fľakoch na tom ovoci je určité množstvo 1316 beta-glukánu. Je tam určité droždie, ktoré obsahuje to 1316 beta-glukán. But also in the post-war period after 1950 we started to use synthetic biocides which kill yeast. Ale zároveň po vojne, po druhej svetovej vojne sme začali v poľnohospodárstve používať syntetické látky, ktoré zabíjajú toto droždie a respektíve na tých plodinách. So now in America and Britain we have Walt Disney apples. Čiže teraz v Amerike a v Britsku máme Walt Disney jablká. And which look perfect. Ktoré vyzerajú perfektne. But the contamination which was so important to us is gone. Ale to znečistenie na nich, ktoré bolo pre nás také dôležité, je preč. This is really the explanation of why we have so much more allergy than we used to. Toto je v skutočnosti veľmi jednoduché vysvetlenie, prečo máme o toľko viac alergií, ako sme zvykli mať. And when you combine this with chronic inflammation, that explains why so many children have asthma,
have conjunctivitis, rhinitis, dermatitis. This is the explanation. A tu máte vysvetlenie, keď tomu pridáte ešte chronický zápal, prečo toľko detí má rôzne prejavy, majú alergie, majú rôzne tie rozpoznávacie schopnosti porušené. So by adding beta-glucans, the 1316 beta-glucans, back into your diet, you improve resistance to infection and you protect against allergy. They're two sides of the same coin. V skutočnosti táto minca má dve pozitívne strany. Vy keď pridáte ten beta-glukán do svojej potravy, tak jednak v podstate zabránite alergiám, ale zároveň v podstate aj pomôžete aj proti zápalom. So that was a very brief review of what beta-glucans do. Čiže toto bol veľmi rýchly prehľad toho, čo beta-glukány robia. I would like to show you some more information because they also seem to have some very interesting anti-cancer effects, but I now have to make a Zoom conference to Germany. Ja by som vám veľmi rád ukázal ďalšie obrázky, ktoré majú naozaj vplyv na ten protizápalový proces, ale ja musím teraz urobiť jednu konferenciu mobilnú s Nemeckom.